vyhlasujem klubovú PR kampaň, čiže propagačnú kampaň s názvom Lepšie raz vidieť Toastmasters, ako stokrát o nich počuť. Pod titulom tejto kampane je natočiť pripravenú reč, spracovať video a propagovať ho na internete. Čo si to ten Milo na nás myslel? Jaká PR kampaň? Prečo? To nám nestačí to, že to máme niekde zavesené a chýbajú nejaké videá, naši nás aj tak poznajú. Nie. Ja si chcem totiž splniť jeden projekt a je to od manuálu Družstvý vodca a tam vyjde 10 a tento, v tom 8. projekte motivovanie je práve úloha, že hlavný organizátor klubovej PR kampane. To, že ja si plním tento projekt, je jedna vec, ale potrebujem na to nejaký klub. Lebo hlavný organizátor predsa nerobí robotu. On rozdeluje, on deleguje. Takže hľadám ľudí, dobrovoľníkov a boli by to samozrejme, že rečníci. Budú to rečníci, ktorí budú súhlasiť s tým, že to uverejníme na internete, nielen v našej súkromnej zóne, ale na propagačnom portáli promostravy.sk. Potrebujem dvoch spracovateľov toho videa a dvoch editorov. Vysvetlím to potom bližšie. Ak by ste si vedeli predstaviť v tomto týme ešte nejakú ďalšiu úlohu, som naklonený akejkoľvek možnosti. Čo by malo byť pre vás tou motiváciou? Prečo ísť so mňou do takejto kampane? No nič lepšie nie je, ako si splniť projekt číslo 6. Družstvo vodca. A tam je úloha pomoc pri organizovaní klubovej PR kampane. Myslíte si, že to za to nestojí? A tak niečo pridáme, hej? Dáme nejakú motiváciu. Tak si predstavte, že táto súťaž bude prebiehať v septembri. Máme 4 stretnutia. 5. 11. 19. septembra máme klubovú súťaž v humorných rečiach pripravených, aj v improvizáciách, a potom je 4. stretnutie 25. septembra. Z každého stretnutia, tí, čo budú teda súhlasiť s tým spracovaným video, do 2 dní bude spracovaná na internete a 10 dní bude prebiehať sledovanie tej štatistiky. A mám tu taký termín, že 9. októbra sa vyhlásia výsledky o najsledovanejšie video podľa štatistiky. Ako budú pribúdať videá, rozumiete, prvé stretnutie 2 plus 10 dní, potom 2 plus 10 dní, že bude stanovený čas na tú štatistiku. Tak sa 9. 10. vyhlásia výsledky a cena bude pre víťazný tým knižná odmena. Rozhodol som sa dať takúto cenu, že Divy Bratislavy. Myslím si, že Toastmasters sú veľkým divom v Bratislavi a určite sa tu objavia nejaké osobnosti o 20, o 30 rokov, keď sa bude robiť ďalšia táto kniha, ďalšia edícia. A aby nebolo tej súťaže málo, viete, poviete si, že kniha, no čo je to za motivácia, že takú si kúpim kdekoľvek. Tak keď skončí toto hlasovanie, tá štatistika, bude prebiehať hlasovanie o najlepšie video od 10. do 16. októbra. A 17. októbra sa spomedzi hlasujúci vyťahne jeden, ale to najlepšie video bude ohodnotené finančnou odmenou. To znamená, že ľudia, aktéri, ktorí na tom videu robili, rečník, spracovateľ, editor, hej, propagátor, budú odmenení finančnou čiastkou. No a keď skončí táto PR kampaň,
tak mám pre vás ešte potom prekvapenie na záver. Takže, toto bolo takto na budenie. Táto práca v rámci tejto kampane je orientovaná predovšetkým na členov klubu, lebo tí si vlastne môžu splniť tento projekt. Keď sa nájdu aj šikovní hostia, budem rád. Tí budú však o jednu z tých výhod ochudobnení. Môžu však počas septembra vstúpiť do klubu a môžu si to splniť. Takže toto je v krátkosti. Ja rozpošlem aj e-mail, tak aby boli aj tí, ktorí nie sú na tomto stretnutí informovaní. A ak sa nájdu medzi vami tí, ktorí to oslovilo, tak potom vám v kuloároch dám presnejšie informácie. Takže ďakujem veľmi pekne.